Aj vy sa občas snažíte udržať rovnováhu na stoličke či na hromade kníh alebo na rozheganom labilnom rebríku, už žiadne kompromisy. Môže to byť nebezpečné. Vyberte si Hammersmith Super Leather. Jedinečný, praktický a spoľahlivý výsuvný viacúčelový rebrík, ktorý môže byť kdekoľvek vaším dobrým pomocníkom. Super Leather je kombináciou 8 rebríkov a dá sa použiť v 14 rôznych nastaveniach, takže sa zaručene dostanete do každého kúta, kde to práve potrebujete. Za okamih ho môžete premeniť na praktický skladací rebrík, s ktorým ľahko dosiahnete lampu na strope. Môžete tak čistiť lampy alebo vymieňať žiarovky bez toho, aby ste museli posúvať nábytok. A dokonca môžete umyť auto bez toho, aby ste na ňom poškriabali lak. Ak ho používate ako klasický rebrík, môžete ho doplniť hoci aj o pracovnú plošinu s vysokou nosnosťou. Takže nech robíte čokoľvek, svoje náhrade môžete mať vždy po ruke. Super Leather môžete poľahky premeniť na pracovný stojan, napríklad pri maľovaní stien. Môžete ho dokonca použiť ako doplnkovú pracovnú plochu alebo ako prenosný pracovný stôl pri všetkých prácach okolo domu. Z Hammersmith Super Leather bude každá práca hračkou. Za okamih ho dokážete prispôsobiť vašim potrebám a môžete ho spoľahlivo a bezpečne používať aj na schodoch. Vysoké okná budú pre vás ľahko prístupné aj zvonku. Vďaka praktickým oceľovým doskám budete mať svoje náhrade vždy po ruke. Takže sa konečne môžete rozlúčiť s neustálým lezením hore a dole. Neuveriteľne všestranný Super Leather je dokonalým pomocníkom pri všetkých prácach. Užite si aj vy výhody stabilnej a bezpečnej maximálnej výšky 3,4 metra, či už orezávate konáre stromov, alebo pri vykonávaní iných obvyklých prác okolo domu. Super Leather je vyrobený z leteckého hliníka, vďaka čomu je neuveriteľne ľahký, odolný a tiež nehrdzavejúci. Protišmiková guma na mimoriadne širokých nohách poskytuje dostatočnú bezpečnosť pri akomkoľvek používaní. Super Leather je kompaktný, ľahký ako pierko a jednoducho prenosný. Môžete ho tak ľahko prenášať z jedného miesta na druhé a behom okamihu ho prispôsobiť svojim potrebám. Je tiež priestorovo úsporný a ľahko sa skladuje a zmestí sa aj do batožinového priestoru.